Dobrý deň, sledujete a počúvate 24 podcast. Moje meno je Viera Kundrátová a ja vás vítam pri našej dnešnej diskusii o tom, či Slováci sú nacionalisti, alebo iba vlastenci, alebo či aj tak trochu šovinisti. Mojím hostom je Katarína Nádaska, historička a etnologička. Ja ju veľmi pekne a srdečne vítam u nás. Ahoj, Kati. A ďakujem pekne za pozvanie. Budeme si týkať, lebo sa poznáme spolu dlhšie, a aj spolu robievame často, takže aby ste vedeli, že teda budeme sa baviť viac menej tak priateľsky a uvidíme, čo z toho nakoniec vypáli. A Kati, tento rok uplynul vlastne 30. výročie alebo aj 30 rokov od vzniku Samostatnej Slovenskej republiky. Je to pre nás taký veľký milník, ale vlastne to, čo sa stalo pred 30 rokmi, je len završením nejakej historickej, historickej udalosti, ktoré viedli k založeniu vlastne toho samostatného čisto ako keby Slovenskej republiky. A ako sa môžeme pozerať na, tej, na ten vývoj? Bolo to komplikované, boli sme utláčaní alebo sme sa sami nevedeli pretlačiť, ako to vnímaš ty? Tak 30 rokov je, by som povedal, že Slovensko je taká mladúčka republika, mladúčka demokracia, ale isté, že tá naša história je bohatá a nebolo to prvé obdobie, kedy mali Slováci svoj vlastný štát, keď si zoberieme Veľkú Moravu, tak e, tam hovoríme o Slovanoch, ale v podstate sme splňali také tie kritéria, že čo charakterizuje svojím spôsobom národ. E, aj keď nebola kodifikovaná Slovenčina, a tá prišla potom v, po Cyrilometodskej misii, vlastne to bola hlaholika, ale mali sme e, územie, územie za čiastkne žaťa Svetopluka, Veľká Morava dosahovala naozaj krásny kus Európy. A, a, ale teda to obdobie skončilo samozrejme smrťou Svetopluka ako vynikajúceho panovníka a postupne teda aj vonkajšími okolnostiami, alebo však začali také tie nájazdy tých susedných kmeňov a viedlo to potom postupne k tomu, že Veľká Morava zanikla a začal sa formovať rano-Uhorský štát, ktorého Slovensko sa postupne, to trvalo tiež roky, stalo súčasťou. Uh -huh. A znamená to, že ak si najprv definujeme, čo teda ten národ je, je to čo říká odborná literatúra, je to historicky vzniknuté spoločenstvo ľudí so spoločným jazykom, územím, hospodárskou, histo historickou a kultúrnou psychikou. Je to z krátkeho slovníka slovenského jazyka, čiže je to veľmi stručná charakteristika toho, čo národ znamená a Myslíš si, že dokážeme úplne aspoň do nejakých storočí zasadiť ten vznik toho slovenského národa ako takého? Dá sa hovoriť treba o preloma, ja neviem, 18., 19. storočia, alebo je to o niečo neskôr? No to je, to je práve to, že my, tak ako sme hovorili, po tých krásnych dejinách Veľké Moravy sme boli súčasťou uhorská a tam ako teda vieme, že tá ideológia bola taká, že je to len jediný národ, národ uhorský. Preto sa aj hovorí, že uhorsko bol taký žalár národov, ale tá samotná presne ako smeruje tvoja otázka, tie také moderné snahy o, o, to, aby Slovensko sa stalo, alebo Slováci ešte v tom čase, teda sa bavíme, že Slováci, aby sa stali vlastne samostatným moderným národom, v podstate sa nám viažú k tomu 18. storočiu a vyvrcholili teda a ľudovitom štúrom a jeho uzákonením spisovnej Slovenčiny. Ako si už spomínala, žalár národov, Znamenalo to do istej miery aj tu, ako keby, nechcem to povedať úplne takým silným slovom, že nenávisť toho obyvateľstva na Slovensku, volajme to teda, že už Slováci, aby sme to mali jednoduchšie, mali také tendencie, ako naozaj treba nenávidieť tie vládnúce vrstvy. Treba aj, povedzme konkrétne, Maďarov, Nemcov, ktorí sa snažili teda nejakým spôsobom ako obmedzovať aj Slovenčinu ako, ako reč, jednak Slovákov ako, ako vrstvy treba z ro rovníkov, ako spoločenské vrstvy. Dá sa to tak povedať, že tam bola nejaká štipka tej nenávisti. To no, si teraz nastolila obrovský kopec <laughs> problémov. Ja by som to tak stručne sa pokusila rozlúsknuť aj, aj stredoveké Uhorsko bolo, ako by sme dneska povedali, tým moderným spôsobom jazyka, že taký multi, multikultúrny štát veci zoberme, že my sme mali, mali sme v podstate valaskú kolonizáciu v 17. storočí a prišli valasi so svojou kultúrou pastierskou, mali sme ale oveľa skôr predtým nemeckú kolonizáciu Mnohé, Dneš napríklad taký prešporok, teda Bratislavu v podstate tiež zakladali kolonisti z oblasti dnešného Nemecka. Čiže po, po Tatarskom vpáde tá krajina bola vylúdnená, a Belo štvrtý pozval hosti, čiže opäť ľudí, ktorí vlastne mali tú krajinu osídli. Čiže dá sa povedať, že, že Slovensko, keby sme sa na to pozerali tak, tak má v krvi naozaj veľmi veľa iných národov a národnosti. V tej našej krvi to, toto proste koluje. A Nemáme nejaké doklady, že by, že by tu boli nejaké národnostné nepokoje. Možno aj taká zaujímavosť, že v Žiline to bolo teda mesto, také, aj sa to spomína v Žilinskej knihe, že Slováci sa tak zmobilizovali pri voľbe Richtara, pretože vždy... Od tie najvýraznejšie národnosti, ktoré tu boli, tak samozrejme to boli Maďari, Nemci a Slováci a potom ďalšie teda. A v tej Žiline to bolo teda také, že tí slovenskí mešťania, teda, ktorí sa akoby hlásili k Slovákom, tak sa cítili teda byť uh, taký odstrčený, pretože stále sa volil Richtár ako správca, najvyšší správca mesta, proste z rád uh, Nemcov alebo Maďarov a že na Slovákov neprišiel rád. Tak toto máme taký, taký, záznam, že sa to mhm. tam nejakými takými... to, to boli jedni z takých prvých takých akože rozporov národnostných. A druhý zaujímavý rozpor bol v roku 1722, čiže to je ten začiatok, alebo tá prvá polovica 18. storočia, keď v Bratislave zasadal uhorský snem. A vtedajší profesor práva na Trávskej univerzite Michal Benčík napísal taký spis, a môžeme to preložiť ako najnovšie snemovanie. A tam bol priamy útok ako na, na Slovákov, ako naozaj. A on vlastne z toho národnostného hľadiska nápadol Slovákov, konkrétne sa jednalo šlachtu a mešťanov, a teda hovoril, že sú, Slováci sú pozostatkami... E, ľudu veľkomoravského vlácu Svetopluka. Čiže krásne to priznáva, že teda tá Veľká Morava mala svoj význam, ale tá druhá časť vety hovorí, že Svetopluk predal krajinu Maďarom za bieleho konia a slovenský ľud teda podľa Michala Benčika sa poskrýval v lesoch a napokon sa stal na väčšnosť poddaný Maďarom a nájomcom pôdy. Tak to sú také veľmi mhm. vážne slova. A spomeniem toho bielého konia, že, čo, prečo to vzniklo, lebo jasné Slovania boli rolníci, oni, pre nich bol kôň veľmi vzácne zviera, a tak vieme aj z archeologických nálezov, že práve knieža tá, taká, tá vyššia šlachta aj sa nechávali pochovať so svojim verným koňom, ale teda tým, že Maďari boli kočovní, národ, ktorý teda brúsil po tej Európe, ale nakoniec sa teda zakotvili a v tej podunajskej nížine a ako som povedala, postupne sa samozrejme to Slovensko stalo súčasťou nového štátneho útvaru, štátneho celku a tým, že boli kočovníci, tak mali iný spôsob života a pre nich bol hlavným takým bohatstvom práve kôň a, teda aj sa pohybovali veľmi dobrí jazdci, boli veľmi rýchli. Takže odtiaľ to vzniklo o tom bielom koňovi, ktorý bol považovaný za veľmi vzácne zviera zo straných Slovanov. Uh -huh. Ale tak je to čiročiri samozrejme vymysel, a tak vieš si predstaviť, <laughs> že tieto slova mm, veľmi samozrejme námosúrili v tedajších, keď sa tam konkrétne jednalo o trenčianskú stolicu tak tá odpoveď potom prišla veľmi rýchlo, v podstate do roka z pera Jana Baltazara Magina. My poznáme to dielo ako apológia alebo teda obrana slovenského národa. Čiže to tak, keď ideme tými dejinami, tak toto je jedna z takých prvých vážnych sporov, kde, kde vlastne sa prejavuje ten vzťah uhrov aj k uh -huh. voči Slo, Slovákom, uh -huh. ktorí boli jednou časťou z tých národnostných menšín a teda tým, že nemajú vôbec právo, aby o sebe hovorili ako o národe. Tam uh -huh. ani... uh, potom možno ďalšou zaujímavou uh, historickou etapou je prelom toho 18. a 19. storočia. Tam vlastne už uh, prichádzajú snahy o uzákonenie spisovnej Slovenčiny. Uh, aký je tvoj pohľad na to, uh, Zaujímalo, by ma to aj z takých tých školských časí. Pamätám, že vždy sme sa učili dátum. Najprv Bernolákovú Slovenčinu, potom samozrejme Štúrovskú. A vždy mi to tak, tak, tak to pre mňa znelo tak meritorne hrozne, že uzákonili spisovnú Slovenčinu. Ale ja som si to nikdy nevedela predstaviť ako v praxi, že Presne ako vravíš, že to Uhorsko bolo mnohonárodné, tak aj to územie Slovenska vlastne je regionálne aj veľmi rozdielne. Od východu až po západ je tam, sú tam rôzne kategórie ľudí, rôzne nárečové, nárečové skupiny. Čiže stlačiť toto všetko do jednej podoby nejakého jazyka, ktorý je vlastne pre skoro všetkých umelí. mi prišlo nepredstaviteľné. Ako sa to dialo? Čo to znamená, že sa uzákonila spisovná Slovenčina? Áno. No, i, išlo vlastne o to, že e, keď sme teda hovorili, že v ten prelom toho 18. a 19. storočia, tak to už bola skupina ľudí, ktorá si začala uvedomovať, ako to, čo sme my v úvode hovorili, tú definíciu, že čo je to vlastne národ. Ten národ je, e, má určité znaky he, a jedným z tých hlavných znakov je jazyk. A Slováci, isté, že však oni, e, mali sme tu slovakizovanú češtinu, e, v každý kraj presne ako hovoríš, má svoje nárečie veľmi pestré, ale bolo potrebné z toho vlastne na tú esenciu tej kodifikácie toho akoby národného jazyka, čiže jazyk, ktorý spája všetkých Slovákov. Lebo to bol jeden z tých prvých krokov k tomu, aby sme rozprávali o slovenskom národe. Mm. Čiže Takže... prvý krok mala byť slovenčina a potom malo byť územie? Ako, no, územie ako, ako samostatné územie, myslím tým ako autonómne v, jasné, v tom pravom zmysle. Presne tak, ale to sa teda ešte v tom, v tom čase, povedzme, Bernalaka, to boli veľmi smelé plány, tak oni sa snažili krok za krokom a ten jazyk im prišiel taký, že... Áno, je to taký ten hlavný spojovník a treba ho nejakým spôsobom kodifikovať. A to je presne aj to, čo ty hovoríš, že nebola to ľahká práca. Nie, že tie pokusy, ako prvý, prvý urobil Bernolák a on to je tá kultúrna západou že on sa pohyboval v okolí Trnavy, tak tá krásna zásada píš, ako počuješ. <laughs> aj teda sú písané tie, tie diela v Bernolákovčine. Napríklad ja mám veľmi rada Juraja Fandliho a on teda, ako to vyplýva aj z mojej profesie, ja čítam si Zelinkára, je to je možné ho dostať samozrejme aj v tom pôvodnom znení, že to famous. A, ale teda ako, ako vidíš, že neujalo sa to? Či... Neujalo sa a vlastne ten pokus, ktorý nakoniec teda vyšiel a, a, a teda používame v istých obmenách ten, ten jazyk doteraz bola teda tá štúrovská slovenčina. Uh, máš pocit, že práve tá osobnosť toho Ludovita Štúra, lebo ja taký pocit mám, že bola taká ako veľmi výrazná naozaj v tých dejinách, uh, jednak tou snahou o uzákonenie spisovnej Slovenčiny, jednak bol poslancom uhorského snemu. Čiže uh, aj tá jeho politická činnosť. Uh, samozrejme, že bol vzdelaný na tú dobu určite ako, ako málo kto. Takže máš taký pocit, že práve ten ľudový Štúr to potiahol aj tým, že vlastne vznikali vtedy začali vznikať prvé periodika, ako také naozaj vážne národne noviny a proste tieto veci okolo, že vlastne tá spisovná Slovenčina sa ťahala ako keby aj do tých, tých periodík, aby, aby teda medzi tými ľuďmi sa začala vnímať ako naozaj ten národný jazyk, ako to, čo nás spája? Áno, ja som dokonca presvedčená, je to taký môj súkromný osobný názor, že Štúr bol genius. On, a on na to išiel, tiež tá jeho cesta nebola taká jednoduchá, pretože on si, keby nebol zomrel taký mladý, tak naozaj by sme sa snáď ešte dočkali aj iných veľkých vecí. Bol taký multitalent, bol vynikajúci jazykovedec, spisovateľ, básnik, ale naozaj aj politik. A on jeho stalo veľmi veľa úsilie, aby sa vôbec dostal ako poslanec do Horského snemu. Nebolo to jednoduché, nebolo to na prvý krát, ale uvedomoval si, že toto je prvý krok, Rok k tomu, aby som mohol ja v tom horskom sneme hovoriť o Slovákoch ako o národe. A ruka v ruke bolo mu jasné, že teda treba, že Bernolák síce fajn, bol to pokus, ktorý, ktorý, treba brať na vedomie, ale že nebolo to teda to práve orchové, lebo sa neujal ten jazyk. Takže tam došlo k tej myšlienke vlastne uzákoniť ten spisovný jazyk a tiež sa hľadalo, že ktorý, ktorá oblázna teda nejakým spôsobom sa dopracovalo, že tak okolo je toho Martina, že to je taká najčistejšia Slovenčina. Ale veď Vieš, aj keď sa uzakonila spisovná slovenčina, ona sa potom priebehu pár desiatok rokov zmenila a menila sa k lepšiemu. Mení sa doteraz. Jasné, veď je to živý áno, organizmus, áno, každý jazyk áno. je taký. Čiže, čiže tam, tam naozaj dochádzalo k tomu, že tá pôvodná Štúrovská Slovenčina bola už iná ako Slovenčina o 30, o 40 rokov. Ale v Štúr bol, tá jeho osobnosť bola naozaj uchvatná v tom, že on si presne uvedomoval on mal, dá sa povedať, že mal tú svoju prácu na tých všetkých frontoch a išlo mu presne o to, aby v rámci tej politickej situácie, ktorá bola, bol, preto aj bol napríklad Meru 8. aj tak ako, štúr nebol veľmi ochotný nejak tak ísť do otvoreného vojenského konfliktu s Uhorskom, ale teda mal tam Janka Kráľa a ďalších priateľov, ktorí ho tak pouzbudili, tak nakoniec aj on teda išiel vojenského toho. Ale vieme, že tá jeho pretucha, tá... boli tam sluby aj zo strany Habsburgovcov, že keď teda sa pridajú Takže cisár bude samozrejme prihliadať a niektoré z tých požiadaviek by mohli byť aj splnené. Ja štúr veľmi neveril a nakoniec teda faktom bolo, že z tých požiadaviek veľmi veľa nebolo splneného. Takže áno, ja považujem za Štúra Štúra za naozaj za nielen tvorcu a takého kreatora spisovnej slončiny, ale aj tvorcu a kreatora moderného slovenského národa, alebo tie jeho idei. Bohužiaľ sa nie všetky uskutočnili, lebo teda zomrel predčasne tragicky, ale áno, tie plány tam boli. No a zase si treba povedať, že veci zoberme aj tá pošturovská generácia, aj teda jeho priatelia, Janko Král, ja neviem, Andrej Sládkovič, Jan Boto, Samo Chalupka, to už všetko boli skvelí prozajíci poeti, ktorí písali práve v tej ošturovskej uzakonenej Slovenčine hlboko. A, a jednoducho alebo si zoberme, ja ešte len spomeniem, lebo to je tiež človek, ktorého veľmi milujem, jeho tvorbu Jonáš Záborský, ktorý vlastne bol, písal aj divadelné hry a teda aj nejaké ďalšie eseje a také krátke novely, ale aj romány a vedel Záborský je zaujímavý tým, že on vedel veľmi briskne a podľa mňa veľmi trefne aj zobraziť také tie nieraz, a neduhy slovenského uh, národa. Uh, ne? Čiže... Ak prejdeme teda od, od toho štúra v tomto tom najkvetnatejšom období so názvem a, a v okolo tých rokov uzakonia spísanej Slovenčiny, čo bolo teda rok 1843, to je ďalšie zaujímavé výročie, je tam trojka na konci. A potom prišlo obdobie takého zase temna, ako obdobie, keď sa potláčali... A opäť tie, vlastne, tie národné hnutia, a to bol Bachov absolutizmus. A v tom období teda sa to úplne zase zastavilo. Z môjho pohľadu zase to bola, bolo jedno obdobie, kde sme mali možno dôvod na trochu opäť malej nenávisti voči národom, ako boli teda Nemci, najmä Maďari. Ale môžeme aj v tomto období vidieť niečo pozitívne, akože, alebo, alebo sme sa uzavreli do seba a, a čakali sme, čo bude. Mali sme len tú negatívnu emóciu vlastne v tom rozkvete, v tom rozlete sme zase ako keby zostali zostralení. Áno, no, to je, to je zase o, o, zase proste veľmi veľa otázok, ale áno, je do veľkej veľké méri si to aj zodpovedala a to sa už napríklad aj keď sa len krátko vrátim k tomu Štúrovi, veď on koniec života trávil v Modre, kde bol vlastne pod policajným dozorom a bol v, v, aj v takých depresiách vlastne z toho diania, čo sa dialo. Aj keď potom sa to len tiež krátko spomeniem, že napríklad v tom roku 1863 vznikla Matica Slovenska, ktorá v tomto období mala obrovský význam pre Slovákov lebo to bola kultúrna ustanovizeň. A aj pekne sa tu tak vyvrbilo, že sa tu spojil. Um, taký ten trošku predtým neždy priaznevo náklonený prúd katolíkov a evanielikov, tak toto sa v tejto inštitúcii teda mm. sa to tak... Tam vlastne bol spor, ale potom medzi Tatrínom, chceli obnovovať Tatrín a, a Matica, tam, tam zase bola nejaká nezhoda, nie? Úplne či... Áno, zási, ale, ale, ale len tak krátko teda spomeňme, <laughs> že tá Matica bola skvelá organizácia, ktorá veľmi veľa robila tam, to bol taká, taká zlatá éra, tie roky 1870 mm, 5, kedy zanikla a, a s ňou zanikol aj taký ten kultúrny život, zanikol letopis Matice Slovenska, bo to je to, čo si aj ty hovorila, že v, tom, v tých zlatých rokoch 1800 60 to začalo a, a do toho roku 1875 tak vychádzalo veľmi veľa uh, novín, časopisov uh, po slovensku. Práve v tej kodifikovanej Slovensk štúrovskej Slovenčine. A boli to fakt vedecké časopisy, ako ten letopis Matice Slovenskej, alebo aj noviny Slovenské národné noviny, mm. časopisy pre deti, uh, odborné časopisy. No ale to je postupne teda, prichádza v tom roku 1875 12. novembra uhorská vláda vlastne zastavila činnosť Matice Slovenskej, no a majetok, finančnú základinu a to bolo potupujúce v podstate pre Slovákov po, poskytla uhorsko-krajinskému tak sa to volalo, že uhorsko-krajinský slovenský vzdelávací spolok, ale on slúžil vlastne na to, aby tí Slováci boli pomaďarčovaní, môžeme to tak nazvať, lebo už sa začala ráziť tá tvrdá idea. Že teda Uhorskú je len Uhorský národ. Hej. Ano. To možno súvisí aj potom s rokom 1907 a za po neho školskými zákonmi. Tam vlastne vidíme tú veľkú snahu o to intenzívne pomaďarčovanie. A dozvedela som sa, že bola iba jedna hodina Slovenčiny povolená vlastne. A zvyšok teda sa musel učiť po maďarsky. vidíme aj tam tie snahy vlastne z môjho pohľadu už od toho maličkého veku, od toho útloho veku, od tých školských čias vlastne ako keby tlačiť Tú, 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 tú uhorskú teóriu alebo tú, tú teóriu toho jedného uhorského národa. Aj napriek tomu, ako, aký bol vývoj potom, akože naozaj sme zatrpkli, uzavreli sme sa do seba, alebo, alebo tam boli nejaké ďalšie snahy o, o vrátenie tých zlatých čias, alebo pomohla nám naozaj, akože v úvodzovkách pomohla Prvá svetová vojna a udalosti po nej. Áno. Uh, len krátko. Aponyho zákony školské, to bola tá posledná rana. <laughs> ako, rana istoty. <laughs> ktorá mala teda Slovákov akoby vymítiť mm. vôbec uh, z... Uh, z uh, mapy Uhorska, Veľkého Uhorska. A tam ešte sa dialo všetko, čo si povedala, bola pravda, ale ešte jedna taká brutálna vec, že sa dokonca malé deti z čisto slovenského územia odnímali rodičom a boli dané na výchovu na tzv. tú dolnú zem, čiže na územie dnešného Maďarska. Ale nie, že by tie deti oni týrali, to nie. Oni dostali samozrejme všetku starostlivosť a tak, ale išlo tam o to, aby zabudli absolútne no. hovoriť po slovensky mm. a teda na naozaj, aby maďarčina bola ich bežnou až teda materinskou rečou a, a, a to sa týkalo ale aj viete vieš teda ob, napríklad obsadzovanie akékoľvek miesto v takým myslím, podali, v takým ich sme dneska povedali, že štátnej správe mm, a podobne mm. bolo podmienené perfektnou maďarčinou. No a tie aplňho zákony teda hovorili presne o tom, že slovenčina tam, tam ani nie že hodina, tam čisto proste, čisto proste len po maďarsky. Mm. Bolo tam nejaké prestupné obdobie, že pár mesiacov, že kým teda sa tie deti... No tak deti sa učili Ako špongy ja. a aho, deti sú, aho. Aho, aho. Tak, že čím útlejšie, takže... trochu mi to pripomína isté obdobie zaz, z Nemecka, ale to je jedno. A skúsme teraz ešte sa pozrieť na to, či vlastne v tomto období, keď teda prišla naozaj, keď sa zovrela tá, tá pest, dajme tomu, alebo ten zverák, keď sa tak, tak zovrel, mali sme vtedy dôvod na nenávisť voči Maďarom? No... E... Nemáme síce presne, presne teda vyjadrenie, že, že, že teda boli nejaké veľké národnostné nepokoje, ale tak určite áno, veď to si zoberme, to sa ťahlo od čias štúrovca štúmov. Bol... Pacifista, on nešiel, on teda nebol nejaký náčeniec, prívrženec bojov, ale v tých jeho článkoch a tak proste poukazoval na to. A to je celá tá poštorovská generácia, to sa, to sa vlastne nieslo v tomto duchu, aj keď zase si to musíme zobrať, že Slováci mali tú inteligenciu najmä z radov kniazov, či už katolických alebo evangelických a potom teda že tak to bolo, potom to boli učitelia, ktorí boli zapálení, akože slovenskí a sem tam nejakí tí notári, ale takíto ľudia, keď si chceli udržať a mali svoje rodiny, oni si chceli, museli z niečoho žiť. Samozrejme. Takže tam, tam proste potom stali pre to jednoznačnou otázkou, že buď zaprieš, že si Slovák a teda budeš Maďar jednoducho. Mm -hmm. Takže a toto a presne ako si to ty povedala, áno, Veľmi nám pomohla, bohužiaľ je to také tragické, ale, ale ukončenie um, druhej sveto prvej svetovej vojny, vlastne, alebo tzv. Rosp... veľkej vojny, znamenalo koniec žalaru národov. A... A teda iste, že keby sme išli do detajlov, tak tam vtedy dostali tesne už pred keď bolo jasné, že vojna sa skončí, tak Slováci dostali od tých predstaviteľov, dostali rôzne ponuky veľmi lukratívne zo strany uh, maďarskej vlády uhorskej, že teda aké nové usporiadanie bude, išlo zkrátka len o to, aby aby sa samozrejme monarchia zachovala, a teda aby sa nejakým spôsobom zreorganizovala no. a aj zreparovala, čo už teda sa odmietlo. To už už nebolo ani asi možné, čiže Prichádza teda obdobie prvej svetovej vojny a potom uh, rok 1918. Vznik prvej Československej republiky. Tam uh, samozrejme jednou z výrazných osobností je, okrem Tomáša Garika Masaryka, Beneša, aj náš Milan Rastislav Štefánik, ako jedna z ďalších výrazných osobností Slovák. Ako vnímaš to postavenie Slovákov vlastne v tej prvej Československej republike? Lebo v podstate z môjho pohľadu nás ako keby vytvorenie toho spoločného Československého štátu zachránilo ako národ, o ktorom sme hovorili. Ale na druhej strane opäť tam začínajú vznikať tlaky na to, aby vznikala nejaká autonómia Slovenska. Že ani s tým sme neboli úplne spokojní. Že zrazu sme sa dostali síce do nejakého útvaru štátneho, ktorý sme dokonca aj v názve sme už boli, Československo, ale to postavenie tých Slovákov opäť nebolo vnímané úplne rovnoprávne, dajme tomu. Áno, tak e, trošku sa tam vzdialenie, samozrejme, to môžeme prirovnať už aj k tej idei Jana Kolára, ktorý tiež hovoril o tých štyroch slovanských kmeňoch a o tom, že on, on to aj vlastne presadzoval, tá slovakizovaná čeština, a jemu sa veľmi páčila a hovoril, že vlastne bolo by fajn, keby Slováci v budúcnosti sa spojili s tým najbližším národom im a to sú Češi a že teda používať nejaký československý jazyk. A teraz sa na toto nadviazalo, aj keď ja len tak v krátkosti spomeniem, že Jasné, vznikla Československá republika, bolo to super, ale pre jej vzniku teda predchádzali aj dve dohody, ktoré boli pod to, to, to Klívenská dohoda a Pittsburghská dohoda, kde sa e, to postavenie Slovenska tak špecifikovalo, ako teda, e, že áno, bude to v rámci teda akoby federatívnej republiky, ale to Slovensko bude mať určité svoje špecifické postavenie. No, nedošlo k tomu, pochopiteľne. A možno je to teda aj tým, že ako si spomínala, Štefánik, opäť jedna významná, veľmi e, úžasná osobnosť, bohužiaľ zase veľmi mladý, tragicky zahynul a on už vlastne potom nemohol. To, čo on všetko urobil na tej poli diplomácie, preto aby to Československo vzniklo, tak e, dá sa povedať, že už ďalej to nemohol formovať a nejakým spôsobom ovplyvňovať e, aj ten politický, aj národný život napríklad. Takže mm, treba len ešte povedať takú vec, že... Pri vzniku 1. Československej republiky prišlo z uh, Čiech na Slovensko veľa uh, českej inteligencie, boli tu silové zložky. Ale bolo to nevyhnutné, pretože uh, tí Češi, ktorí viac boli pod správou... Rakúska. Mali samozrejme určite tiež také tlaky, tej germanizačné, ale zase nedalo sa to porovnať s tým, čo sa dialo mm. v Uhorsku a teda aj na Slovensku. Takže oni prišli, aby teda aj nejak zastabilizovali politickú situáciu, aby viem, že tam bol veľký problém aj s určením hraníc, to sa niekoľko desiatok rokov vyčišovali tie hranice. <laughs> Ale teda aj aby teda tie silové zložky, však tu nebola armáda, aj bolo treba vytvoriť žandárstvo. Aj, tak. No a všetko z celkom fajn fungovalo, aj, ale teda tá ideá Československého národa a takého československého jazyka tu bola dosť jasná. Tak viete to aj, diváci, keď si zoberú tlač z toho obdobia, čo si je možné pozrieť, tak vidíme, že aký je ten jazyk. Že tam sú naozaj tie slova češčina tak poprepletaná s tou slovenčinou. No a v podstate toto začalo už potom v, dá sa povedať, že tých koncom 20. začiatkom 30. rokov postupne vadiť samotnej slovenskej inteligencii, tak mm -hmm. by som to bola. Tam ešte vlastne sa vytvorilo ako aj ministerstvo pre správu Slovenska, a predpokladám, že to súviselo s, tým, s týmito tlakmi ako a nespokojnosťou s, s tým, ako, to teda, ako sa to formovalo. A dokonca, ešte keď sa vrátim k tomu československému, tak vlastne bol národ československý a ten do, dokonca bol definovaný ako, ako, ako v ústave z roku 1920, že ide o, je to skôr taký ako keby politický národ, môžeme to takto povedať, že jednoducho tá, tý, to politické zázemie vytvorilo to, že je to Československo a sú to Čechoslováci. Že tá národnosť, vlastne opäť sme sa dostali nie sice už do toho, do toho jarma, ale znova ako nie úplne do tej pozície asi, ktorú sme chceli mať alebo po ktorej sme túžili. A môže, môže tam prameniť uh, opäť uh, také ako keby z, zážď voči Čechom zase z tejto strany, ako zás ďalší národ v našej historii, ktorý nám sice v niečom pomohol, ale zároveň uh, v niečom nám nedal opäť ten rozlet, ktorý sme chceli mať? Určite, určite jednoznačne a to v podstate je veľmi rukolapné. Stačí, aby sme si prečítali tlač bežnú aj v, z týchto rokov, ktorá vychádzala na Slovensku, tak tam boli veľmi silné tie proti české nálady. A na to som vlastne chcela aj nadviazať, že v tých trenčanských tepliciach sa uskutočnilo, sa to tak nazývalo, že prvý zjazd mladej slovenskej inteligencie. A tu navezujeme na to, čo sme hovorili, že na Slovensku tá inteligencia chýbala, ale ona postupne po vzniku 1. Československej republiky mladí Slováci začali študovať aj na vysokých školách, takže v Prahe alebo potom postupne aj teda v Bratislave na Univerzite Komenského, dorastli, dá sa povedať, naozaj na tých vzdelancov. A táto mladá Slovenska inteligencia sa postavila do slova otvorenie, to bol taký manifest, ktorým sa oni postavili proti Masarikovskej koncepcii jednotného československého národa, presne to, čo hovoríš. A otvorenie teda hovorili o pražskom centralizme a žiadali autonómiu Slovenska. Hovoríme, mladá slovenská inteligencia. To bol, veľmi to zarezonovalo. Takže sa nemôžeme my potom diviť, že samozrejme aj... Slováci mali svoje zastúpenie, povedzme aj v Prahe, v parlamente, čiže tam máme mnoho, ja by som možno vypichla hlinku, ktorý, je, ktorý už teda tam zastupoval Slovenský národ, a on tam takisto z roka na rok viac a viac sa otvárala táto otázka autonómie Slovenska odvolal sa práve na tú Pittsburgskú-Klívenskú dohodu, že nebolo to dodržané, čo bolo slúbené. Silnilo to v politickej reči, silnilo to v reči žurnalistov a silnilo to samozrejme aj medzi ľuďmi. Ďalšie zaujímavé obdobie prišlo a to nazvime ho kontroverzným, ale z môjho pohľadu ani nie je. Myslím, že je to úplne jednoznačné to obdobie druhej svetovej vojny a a 14. marec 1939 posúvam sa o, o ďalšie roky dopredu. Um, z nášho pohľadu, ako keby výhra, môžem to tak nazvať, aj keď trochu s trochu veľmi trpkou príchuťou, čo si myslíš o tomto období, veľmi v skratke, je tam opäť z môjho pohľadu veľmi silný moment nenávisti, a to najmä voči Židom a všetkým ostatným um, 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 môžmi, <laughs> všetkým ostatným menšinám, to som chcela povedať, menšinám uh, akékoľvek inakosti, ale najmä teda samozrejme, aby sme to zľahčovali voči teda židovskému obyvateľstvu. Je to završenie, bolo to završenie našich ambícií, dostali sme autonómiu, ktorú sme chceli dokonca vlastný štát, ale, s veľkým ale, no, Áno, je tam presne to veľké, ale je rozhodujúce, pretože toto bola taká nanútená autonomia, respektíve vznik slovenského štátu, vojnového, ako mu hovoríme. V tom čase bolo to doslova, teda, takže Hitler, je to tak, budem parafrazovať, teda povedal, že buď berte alebo keďže sa Československá republika rozpadla, vznikol protektorát Čechy Čechia Morava, tak povedal, buď berte, alebo tam bolo to riziko, že... Však aj vieme, že aj počas týchto vojnových rokov čas Slovenska bola prípadla alebo teda bola pripojená k Maďarsku, čiže o tam rôzne tie scenáre. A teda nakoniec Slovensko získalo túto takú až krvavú autonómiu, ale... Ale teda, áno, keď si povieme, bola vojna, my sme boli v podstate akýmsi prílepkom Nemecka, čiže ja keď som robila výskumy na túto tému, tak tí ľudia, ktorí si to vtedy ešte pamätali, že boli deti, tak hovorili, že... Áno, a to aj sa dá tak povedať, že, že je to tak, že po tej ekonomickej stránke sa Slovensko pozdvihlo, lebo však, jasné, však sa vyrábalo ťažký priemysel, zbrojarstvo a podobne, ale to bol začiatok. Ako náhle prešlo pár rokov, tak vieme, že v Nemecku začínajú zákony proti židovské a na Slovensku, aby som podal, že aj tu tá hlinková strana, ona mala dve také krídla, jedno bolo veľmi radikálne a tam to bol Bela Tuka, alebo Otech Tuka, ktorý dokonca navrhoval zákony pre slovenských židov, ktoré boli ešte pomaly prísnejšie. Dobre. ešte, áno. A potom jeho pokračovateľ Alexander Mach, ktorý bol minister vnútra. A, a potom teda to umiernené krídlo, ktorí s tým celkom nesúhlasili, ale teda nedalo sa veľmi, veľmi e, hýbať. A Isté, že boli to, boli to prenasledovania, marizácie majetkov židovského obyvateľstva, ale nielen židov. Išlo napríklad aj o Rómov, veď tam, tam proste to bolo niečo veľmi podobné, taká tá genocída, ktorá, ktorá bola plánovaná. Takže hej, no, je to tak, ako hovoríš, že na jednej strane... Získali sme podľa čase, čase, podľa čase akoby svoj vlastný štát, ktorý ale nebol zvrchovaný, pretože hovorím, boli sme len prílepkom, a mm, ja tým chvostikom. A toho, toho zlého, tej nenávisti, lebo tam sa vtedy cieľenie, absolútne cieľenie, zase tlač dobová nás nepustí, keď si to pozrieme, absolútne cieľenie sa tam vyzývalo na genocídu, na likvidáciu predovšetkým Židov. A a nevyužili sme tak trochu tú možnosť, ako keby to tak vrátiť tú našu ten útlak toho slovenského z tej období predtým, z tej histórie predtým. Uh, vieš, že, že sme si to tak proste vyprojektovali do toho aj trochu, že nám to tak uľavilo ako keby tomu, že my môžeme teraz konečne niekoho nenávidieť poriadne a aj, aj im to spočítať všetkým, aj keď teda to s tým vôbec nemá nič spoločné. Ako keby, chápeš, čo myslím, že či sme si to tak trochu nekompenzovali ten, že my už teraz môžeme, lebo my už sme ten národ, ktorý tu má ten svoj štát a teraz sa pustil do toho s podporou a s vydatným príspením Nemecka. Jasné, všetko je to o ľuďoch. Ak som hovorila o hlinkovej strane, boli teda aj tie odnože, taká tá hlinková mládež, kde tí mladí slovenskí unáci vstupovali v podstate do tá polovojenská organizácia. Áno, tam proste to išlo až cez také tie osobné veci, že ja neviem, e, mladý židovský chlapec a chodil s dievčinou, ktorá sa páči mne a fajn, hej, ja mám tu moc. Proste, čiže od, od vyslovane to záviselo proste od takých tých ľudských e, osudov až potom mm. po tú politickú líniu, lebo tá politická oficiálna línia bola taká, že teda e, až po tie transporty a, a teda koncentračné tábory, hej, takže Hej, tie, tam to bolo obdobie, kedy si to mnohí vedeli v tom vznosu a zmysle vykompenzovať cez osobné rozbroje, cez to, že proste... Lebo, lebo Židia, vieš, oni boli vzdelaní, tam to bolo veľa lekárov, ktorí boli židovského pôvodu, bankárov, hej, čiže... Presne o tom, o tom to je, že teraz vám to teraz splatíme, mm. pretože sme mali pocit, že ste nás tu, ja neviem čo, tyranizovali, mm. tak teraz mm. vám to splatíme. Ako je dosť možné, že vlastne sa hýbeme, ako keby v dvoch, v dvoch rovinách. A to je prvá, ako ten boj o, o, tú, o to slo, slovenské, o ten národ ako taký. A, a druhá vec sú naše, naše, naše postavenie, ako myslím čo sa týka nejakých vrstiev v spoločnosti, čiže nejakého, nejakého, nejakých kást, alebo ako to nazvať, ako je to možno až prehnané, že nazvať to kastami, ale stále tí Slováci boli ako keby rovníci, toto, ja to ne, ako nezne, neznevažujem, ten národ proste tak to bolo, to, to si treba priznať, ako, ale zase na druhej strane stále ako keby sme raz nenávideli tých, potom tých a, a veľa z toho je aj, čo sa týka presne tých vrstiev v tom, že nenávidíme feudálov, nenávidíme potom kapitalistov, potom nenávidíme uh, zamestnávateľa. <laughs> Je, že sa to prelína proste, ako keby tá, tá nenávisť aj do toho osobného života a súvisí to s politikou, ako určite, pretože my sme politika, my sme štát, my sme ľudia, ktorí ho tvoríme a tvoríme tú politiku podľa toho, ako koho si poslancov pošleme do tých zastupiteľstiev. Takže prelína sa tak trochu tá naša snaha o tú kompenzáciu si možno tej tej, tej, nepriazne tej osudu, toho osudu alebo čo v tej histórii trochu do toho, ako sme potom ďalej fungovali trebárs aj v tom období toho Slovenského štátu? No jednoznačne je to, je to presne tak, si to úplne zanalizovala a vystihla. Jednoznačne, ale vždy je tam aj dôležité smerovanie toho štátu a tá štátna ideológia k tom Slovenskom štáte, to bolo jednoznačne teda dané. Boli tam jednoznačne pomenovaní tí nepriatelia, ktorých sa musíme zbaviť, aby sme sa ako národe, neviem, očistili mm. od Židov, od Rómov, hej, pretože tí, teda... Nám to a, Áno, no, ne, nepatria k tej... <laughs> toto bol, prebraté, tá teória známa z Nemecka o čistote rasy a tak ďalej, takže toto je veľmi dôležité, že akým spôsobom sa ten štát e, chová, alebo akým spôsobom on prehovára, hovorí k tým svojim obyvateľom a vieš... E, Bavíme sa naozaj o veciach, ktoré, ktoré sa stali už pomaly pred viac ako polstoročím, pomaly pred 100 rokmi, ale... Vo veľa veciach z tejto doby sa môžeme nájsť aj my dnes. Veď si zoberme, že ako dneska tá doba zosurovela, ako na seba rozprávajú politici, ako na seba rozprávajú ľudia, cudzí ľudia. Máme tu ten nový fenomén sociálnych sietí, kde... Mm. No... Určite, to, a to by sme si nechali na inokedy. Toto je ďalšia <laughs> veľká téma, ktorú môžeme niekedy otvoriť. Vráťme sa naspäť. Nechajme už teda Slovenský štát. Bola to čierna diera podľa mňa v našej histórii, ale dobre obnovenie Československej republiky po druhej svetovej vojne a opäť sa vráťme k tomu postaveniu Slovákov. Ako to vyzeralo po, teda po druhej svetovej vojne? No, tak to, že vzniklo opäť Československo, tak mnohí teda privítali naozaj s radosťou, lebo však konečne sa skončila vojna a začalo sa nám to stabilizovať. Ale tiež začiatky teda vieme, že až do tých, do tých 60. rokov to bolo také nápete, lebo tiež sa zase hovorilo, ale to nebolo len zo strany Slovákov, to zaznievali aj také tie ľudové hlasy, že na Slováky sa dopláci, pretože áno, to Slovensko a to siaha naozaj do nejakého dočia z Marie Terezie, keď uhorská šlachta poráža, že my platiť dane nebudeme a Maria Terezia poráža, tak ja nebudem investovať. Aj. Čiže aj z toho že to je baňa chleba a masti. A tu niekde sú tie korene, mm. že prečo to Slovensko naozaj tak zaostávalo v podstate s tým krátkým obdobím toho slovenského štátu, keď teda sme šlápali v podstate, alebo to náš priemysel a hospodárstvo na, na, na tom, čo, čo teda na tých zbrániach a na ťažkom priemysle. A to isté bolo potom, po, keď vznikla Československo po druhej svetovej vojne, tak tiež sa hovorilo, že to Slovensko, áno, však bolo, tu bolo menej priemyslu než v Čechách a bolo treba trošku to dobiehať. Takže tá tá nespokojnosť, medzi a, a, Slovakmi a Čechmi bola taká obojstrana. To nebolo že... Áno, tak oni nám vyčítali, že na nás doplácajú a my sme im zase vykrikovali, že sme im postavili metro, že? <lýdňujem> a to sú už také... Áno. Ako trošku to chcem áno, odlehčiť, aby to áno. nebolo také strašne vážne, ale uh, asi pravdou je, že tie snahy o takú uh, centralizáciu toho, keď si to zoberieme vlastne v tom období, preskočme nejaké 50. roky, už to začalo byť zlé politicky, ale dajme tomu potom v tom období dajme tomu Husák sa vraví, ako všetci vedeli, že je teda tvrdý Slovák, a že teda presadzuje tú slovenskú agendu a nejakú formu autonómie vyžadovala aj on, akože ako to smu mu treba zase Ale tie vzťahy sa začali m, trochu možno kriviť aj, aj vlastne tým, ako sa centralizovala moc do tej Prahy a proste tí Slováci zase neboli spokojní a opäť mali jeden národ, ktorý môžu ako keby nenávidieť a to boli zase Česi ktorí paradoxne nám sem prišli, ako si spomínala predtým, pomôcť s so vzdelanosťou, s úradmi, so štátnou správou ako takou. Čiže uh, opäť sa nám tam objavuje nejaký fenomén nenávisti, môžem to tak nazvať? No, ja by som povedal, že až taká... V tomto, v tomto období, povedzme, uh, husákovského režimu, to bolo obdobie aj normalizácie, tam sa chvíľku riešili trošku iné veci. Viem, že Právska jara, tá obroda, socializmu s ľudskou tvárou, uh, nedopadalo dobre a tam sme my mali Dubčeka, to bol Slovák. Čiže... Riešila sa chvíľku niečo, niečo čo teda tí ľudia sa s tým museli samozrejme vyrovnať, to bol ťažký šok, ale e, áno, už keď boli 80. roky, tak tam už sa začína prejavovať teda aj tá celkovo taká tá kríza toho, alebo kríza ideí socializmu a teda opäť sa začína rozprávať najprv tak trošku aj v tých kuloároch, že teda to Slovensko si zaslúži iné, lepšie postavenie. Nakoniec to vyústilo Československá federatívna republika cez pomočky. A pomočkové vojny. Áno. Čiže aby to... No no. A... Takže prichádzame vlastne... Dobre, možno v tom období toho, toho socializmu by som to nazvala skôr ani netak nenávisťou národnostnou, ako skôr nenávisťou k režimu. Ako opäť sa mi tam zdá, že, že teraz trochu ako o toho národného, lebo už tá identita bola jasná, už to nebol zápas o, o, o národ ako taký, ale už to bol možno zápas o politické postavenie, o politickú kultúru, o to, kam patríme. Uh, jednoducho ten východný blok nás uh, zomlel a, a, a to bolo podľa mňa príčinou frustrácie ako mnohých ľudí, neho na Slovensku, ale aj, aj v Čechách na Morave, že, že sa s tým ako keby nedalo nič robiť. Som, mám z toho taký pocit, že boli úplne beznádejní a bez nejakej vízie, že sa to niekedy môže zmeniť. Ale, ako vieme, zmenilo sa v 89. A možno, keď sa pozrieme späť, ako sme začali 93., keď sa k tomu roku vrátime, opýtam sa, máme už konečne, čo sme chceli? No, máme v Slovensku, slovenský štát, teda mladú demokraciu, aj z nášho rozprávania vyplýva, že ako národ sme vlastne mladí, aj keby sme teda mali hľadať úplne tie korenie, tak áno, prídeme aj k tej veľkej morave, ale moderný slovenský národ je, je vlastne mladý a, a no neviem, či máme, čo chceme, lebo sa musíme zamyslieť na to otázkou, čo, čo sme si aj v úvode vlastne kládli, že, že teda keď to tak zadefinujeme, že či sme dobrí vlastenci, lebo teda byť vlastencom je mať rád svoju krajinu, mať rád ľudí, ktorí tu žijú, byť hrdí na kultúru, poznať dejiny svojho národa, alebo sme viac šovinisti. Čiže to, sme, to je šovinizmus, je taký vyhrotený nacionalizmus, kde veríme, že teda sme nadradení ako Slováci a ako lepší, ako tie okolité národy. A tu teda naozaj teraz aj momentálne to obdobie, ktoré prežívame, máme tu nárast zase nacionalistických strán politických, lebo ono, tie nacionalistické strany tu vždy boli, aj, aj počas prvej Československej Ale... republiky, aj boli. Prepač, že ti skáčem do reči konec koncov, to nie je iba špecifikum Slovenska. To sa deje naprieč celou Európou, tie nacionalistické nálady, tendencie, hnutia strany predsa rastú v celej Európe. To nie je ako nejaké naše špecifikum, čiže niečo sa tu deje prečo ľudia inklinujú zrazu k tomu nevlastenectvu, ale, ale vlastne k tomu až šovinizmu. Čiže až k tej nenávisti voči iným národom a, a vo svojej podstate aj ku všetkému, čo je iné. Takže asi ten vývoj nejak kopírujeme my vždy s nejakým oneskorením, bohužiaľ, ale práve to sa mi vidí, že, že ten náraz, veď už po, po, keď si predstavíme, neposledné voľby, ale tie predtým, kde vlastne sa dostala Kotlebová strana do parlamentu, čo by nikto možno neočakával, lebo tie preferencie nevyzerali ako úplne, ale zrazu tá strana tam bola, zrazu tie nálady sú tu, sú zrazu o dosť legitimnejšie ako kedykoľvek predtým. Takže aj tá spoločnosť sa posúva opäť niekam, kde úplne si nie som istá, či je to správny smer. Z môjho pohľadu teda nie je ale povedz, aký názor možno to ty. Určite je to tak, ale ja vidím aj problém v tom, že presne ľudia nevidia ten rozdiel medzi nacionalizmom a vlastnenstvom. Vlastnenstvo to je zdravý, zdravý nacionalizmus, ktorý, áno, my máme pestovať zdravé vlastnenstvo už u svojich detí, ale bohužiaľ veľmi veľa ľudí proste tvrdí, že, že sú teda nacionalisti, a pritom um, si neuvedomujú, že, že čo to slovo obnáša. Hej? Že ako to, a, to je, a toto je zase to, čo sme hovorili a sa nám to stále objavuje, že aj tu je ten vplyv um, tých politických strán na myslenie ľudí. Nie všetkých, ale veľkej časti ľudí, ktorá bohužiaľ nepoznať základné dejiny svojho národa, ale teda bude hrdou byť v prsia, že my sme tí práví, tí skutoční, tí jediní Slováci, čo ako sme ale potom tu máme reč o starých Slovákoch ale, a podobné. Ale, hej, jasné, to... ale to sme, len veľmi stručne sme to hovorili, že a kto je tu ten pravý Slovák, hej, keď my sme pomiešaní, a. my sme to mohli brať ako našu výhodu, že my sme naozaj ten stred Európy, že veľmi veľa aj tých národov, ktorí tu boli, že nám dali veľmi veľa dobrého, veľmi veľa do, do tej našej kultúry je chyba, že sme to nedokázali využiť a je chyba, že to nedokážeme vlastne využiť a dnes, hej, že proste e, ten, ten, nacionalistický prúd, ja dúfam, že samozrejme e, nezvýťazí, lebo tý začiatok tých 90. rokoch tam to bolo tiež také veľmi rôznorodé a nie dobré. E, my sme súčasťou krajín Európy a Európania podporujú zdravé vlastnenstvo, ale práve ten nacionalizmus, extrémizmus, xenofóbia, šovinizmus, toto nie je dobré. Isté, že nie sme jediný národ, ktorý s týmto bojuje, ak deti, lebo tie trendy sú všade. Okay. Len ide o to, že akú veľkú skupinu ľudí to osloví a aká veľká skupina ľudí bude ochotná týmto myšlienkám nejakým spôsobom veriť a ono sa nám to potom krásne pretavuje na tej politickej scéne. Tak z môjho pohľadu je to um, jednoduché určovanie nepriateľa, jednoznačne, ne, jednoznačné poukazovanie na to, kto môže za to, že sa nám zne darí, že nie sme na tom dobré ekonomicky. Hádžeme to vždy ako keby na niekoho iného, ako sme to videli veľakrát v tej histórii, že sme mali pocit, alebo aj to bola realita, že sme nevedeli, ako, ako národ byť slobodný, nemali sme na to priestor, nevedeli sme si ho ako keby možno úplne vydobiť a trvalo to hrozne dlho, kým sa nám aspoň niečo podarilo, ale to už je možno téma na inokedy, akým spôsobom sa vyvíjala naša krajina vlastne od, od roku 1993 a možno v tejto dobe, ako to vyzerá s tým, ako na tom sme ďalej, čo budeme robiť s našou slobodou, s našou s našim štátom, s našou republikou a či dokážeme tomu svetu, že, že sem patríme a že máme byť na čo hrdí, ale tak vlastenecké, ako si to povedala. Ďakujem ti za rozhovor, Kati. Ďakujem aj uh, Veľmi ma tešilo a dúfam, že budeme mať príležitosť ešte si to povedať. Ďakujem aj ja veľmi pekné za pozvanie. Tak toto bol podcast 24. Ďakujem pekne.